Pochválený buď Ježiš Kristus. Na veky amen. Drahí bratia a sestry, spoločne dnes na Veľký piatok modliť krížovú cestu. V modlitbe krížovej cesty stojíme pri trpiacom Kristovi a uvažujeme nad jeho obetou. Nad čím však pri kráčaní uvažoval Ježiš? Ku komu možno smerovali jeho myšlienky a spomienky tesne pred smrťou? Krížovou cestou, ktorá preniká deň utrpenia a smrti Pána, nás pomyselne sprevádza sám Kristus. Povádza nás do nej a v jej závere nás necháva očakávať ráno veľkonočnej nedele. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Na mojej ceste s krížom mi pred očami uplynul celý môj ľudský život. Všetky stretnutia, zážitky, rozhovory. Všetko, čo bolo dôležité urobiť pre vás, aby ste sa vrátili späť k Otcovi. Aby ste opäť zatúžili po otvorených bránach raja. Najprv v Getsemanoch a potom aj pri kráčaní na Golgotu som videl všetkých, ktorí žili pred mojím narodením. Aj tých, ktorí sa ešte len narodia po mojom na nebo vystúpení. Videl som čas aj veky a každý hriech, pre ktorý som na svoju krížovú cestu vykročil. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa ako v nebi tak na zemi, chlieb náš každodenný. Milovaný človek, som odsúdený pre všetkých hriešných, ktorí súdia, a pre hriechy všetkých, ktorí sú odsudzovaní. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Dušami očistí. Čie srdce to bolo, ktoré myslelo takýto spôsob zabíjania? Kto sa postavil na úroveň Boha a myslel si, že môže odsúdiť a zabiť hriešnika alebo zločinca? V dáve som zazrel Petra. Pamätám si, ako by to bolo včera, keď som mu povedal, aby zobral siete a spustil ich. Isté, že mi neveril. Bol som pre neho len tesár. Napokon ulovil toľko rýb, ako nikdy predtým. Pozval som ho stať sa rybárom ľudí. Na mňa spustili kríž. Ťažší, než siete s rybami, ktoré sa trhali. Aj pre mňa je ťažký a trhá mi vnútro, že práve Peter, ktorého som od začiatku učil o viere, je teraz ďaleko a nepremýšľa nad tým, čo hovorí. Milovaný človek, spusti svoju sieť a uver mi. Vezmi si na plecia aspoň trochu z lásky, ktorú ti ponúkam. Ja zatiaľ ponesiem ďalej kríž.
Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Kríž, ťažký kríž, nesol Pán za nás všetkých. Kríž, ťažký kríž, porel na ňom kríž šľach. Tu je zastavenie, prvý pád. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Ledva sme sa pohli a už padám. Ťažko mi je po preddenej noci, po vypočúvaniach, po bičovaní. Som na zemi a vo zvírenom prachu vidím tvár stotníka, ktorý prosil o uzdravenie sluhy. Ozaj som takú vieru nenašiel nikde inde, ani u Petra, ktorý mi neveril na mori, ani u učeníkov, keď som povedal, aby spustili siete. Ani teraz možno neveria, že vstanem a pôjdem ďalej. No ja som spadol pre všetku tú nevieru a musím ísť ďalej. Keby ste mali vieru ako gorčičné zrnko, všetko by bolo iné. Možno by sme tu dnes ani nekráčali. Milovaný človek, kedy mi uveríš, nájdi v sebe to horčičné zrnko. Staň, ak si spadol, a poď za mnou. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí. Nesol Pán za nás všetkých. Kríž, ťažký kríž, nesol na ňom kríž kráľ. Kríž, ťažký kríž, nesol Pán za nás všetkých. Kríž, ťažký kríž, porel na ňom kríž šľach. Zastavenie štvrté, máma. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Keby som mohol jednu vec na svojej ceste kríža zmeniť, bolo by to stretnutie s matkou. Nie preto, že by sa mi zdala slabá, ale preto, že som nechcel, aby tak veľmi trpela. Nechcel som, aby ju boleli moje rany, moje srdce. Nechcel som, aby videla kvapkať do prachu moju krv. Pred 3 rokmi sme sa zabávali spolu so svadobčanmi v kahane. Víno, ktoré sa vtedy prelievalo, sa zrazu minulo. A pamätám si jej hlas. Urobte všetko, čo vám povie. Dodržala to, k čomu pozývala iných. Lebo som povedal, že kto ma miluje, sa musí zaprieť, vziať kríž a ísť za mnou. Tu je, robí všetko, čo som povedal. Milovaný človek, trpím, lebo ty nepríjmaš moje pozvania, lebo nerobíš, čo som ti povedal.
Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie 5. Šimon. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Ešte nie som ani v polovici. Kalich sa ešte stále nenaplnil. Ešte som nestretol všetkých ľudí, ktorých mám stretnúť pred smrťou. Zalieva ma horúčosť a chlad, mlody a slabosť. Vidím, že ku mne posielajú teba, Šimon. Poď, čakal som ťa. Dívaš sa na mňa s odporom. Chápem. Veď sa málo podobám umytým a dobre oblečeným ľuďom na okolo. Spomínam na chvíľu, keď všetci hľadeli s takým istým odporom na Léviho. Bol síce oblečený a čistý, ale nekonal čestne. Čakal na čistý pohľad, na očistenie srdca. To všetko som mu ponúkol, keď som sa na neho pozrel a on prijal. Teraz tu nie je a dívaš sa na mňa ty, Šimon. Pozri sa ďalej, než za výkriky, páliace slnko a moje rany. Pozri, Šimon, to isté ti ponúkam ako Lévimu. Nádej. A ani nemusíš chcieť a prosiť. Milovaný človek, prečo sa na mňa pozeráš s odporom, keď som posledný, kto tebou nepohrda? Kvôli tebe kráčam a ponúkam ti pohľad lásky. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, Zastavenie 6. Veronika. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Všetko vnímam spomalene, detailne, aby nič, čo môže pomôcť ľudskej záchrane, nevyšlo na zmar. Aj Veronika to tak prežívala. Tiež nechcela, aby vyšla na zmar chvíľa, ktorá sa jej naskytla. V jednom pokornom pohľade mi darovala toľko nehy, že by mi už ani nemusela utierať tvár a stačilo by to. Veľmi jasne si pamätám, keď mi hriešnica slzami umývala nohy a utierala ich svojimi vlasmi. A ju som už nechal, aby vykonala skutok lásky, aj keď som jej už dávno odpustil. Láskavá Veronika správne si sa naučila, že sa lásku treba ponúkať a že na bolesť je tiež najväčším liekom len láska. Milovaný človek, ponúkam ti čistú šatku, čistý začiatok. Môžeš utrieť tvoje viny, ak mi to dovolíš.
Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol som nahý a prihodili ste ma, veď som len prosil, aby ste k sebe boli navzájom milosrdní, ako ja som. Vychádzali ste chorý, zdravil som vás. Boli ste bezradní, vrátil som vám smer, ste hladní, zdravil vám svoje telo, ste smední, ponúkam svoje telo. Vieš vás vyzliekol, ja som vás obliekol svojim vysvetením. Prečo pamätajte o celotvorného, že sa počítam vám, že ste sa starali po mňa a teda o vás. Milovaný človek spadá druhý raz, lebo si stále málo na kríži. Ale to nič. Pozri, tam je Golgota, poď a už sa so mnou, čo je milá Kristu. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie 8. Klaniame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Vychádzame cez mestskú bránu. Koľkých domov, u koľkých ľudí som bol na návštevách, pri spoločnom stole a vyprevádzali ma ako vzácneho hostia. Teraz ma vyhadzujú z mesta. Stoja tu ženy a nariekajú. Pamätám si na jednu úprimnú ženu, Samaritánku. Stretol som sa s ňou pri studni a neplakala, keď som jej pomohol uvedomiť si jej hriech. Radšej odo mňa chcela živú vodu. A ja viem, že sa s ňou ešte uvidím. Ženy, nepláčte. Radšej pri pohľade na mňa urobte úprimný krok smerom do svojho vnútra a žiadajte živú vodu. Milovaný človek, nechcem tvoj súcit, ale aby si so mnou kráčal a vo mne hľadal pravdu a skrze mňa žil. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj na duša miločistí. Otče náš, Ktorý si na nebesiach, za nás všetkých. Kríž ťažký kríž, zomrel na ňom Ježiša. Kríž ťažký kríž, niesol Pán za nás všetkých. Kríž ťažký kríž, zomrel na ňom Ježiša. zastavenie 9. Tretí pád. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Tak živo si spomínam na čas, keď som učil zástup. Bolo to mne teplo, ľudia vnímali, čo som rábol a videl som srdca mnohých, ktorí sa vtedy obrátili. Mal som takú radosť, že som si až neskoro uvedomil, že sa ani nemali kam ísť na nic. Ani moji 12 najprv nechápali, že sa to všetko deje, lebo môj otec chce ukázať, že sa stará v slove aj v chlebe. Tak sa nasytili všetci z mojich slov a z ťažkých chlebov. Nie sú tiež hladní, a krvi a utrpení. A ja opäť ponúkam nasytenie. Teraz to nie je moje slovo, teraz je to moje telo a môj chleb.
dávam všetko, aby ste už nikdy neboli hladní ani smutní. Milovaný človek ma nasytí, Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí. Kríž, ťažký kríž, niesol Pán za nás všetkých. Kríž, ťažký kríž, zomrel na ňom Ježiš Král. Zastavenie 10. Šaty. Klániame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Sme hore. Slnko tak neznesiteľne praží. Na chvíľu sa mi zdá, že aj pohľad môjho otca sa odvracia, keď ma vyzliekajú. Nie je to dávno, čo som povedal, že pravý poklad je v nebi. Že na pozemských pokladoch nezáleží, lebo do nebeského kráľovstva s nimi človek nevojde. Všetko som teda dal, aj to posledné, moje šaty, lebo nie na tom záleží, ale na večnosti. Vy ste sa rvali o moje šaty, losovali ste o môj posledný kúsok látky, ako keby sa dalo losovať o ľudskú, vlastne božskú dôstojnosť. Milovaný človek, dávam ti všetko, aj to, o čo nežiadaš. Ktorý z tvojich bohov, ktorým sa denne klaniaš, také niečo pre teba urobí? Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí. Keď sme sa spoločne radovali, bolo jednoduché ísť spomedzi vás na sviatku, podať si s vami ruku, pohľadiť po červených lícach naše deti. Prestierali ste potom na plášti. Vedel som, že to nie je víťazstvo, hoci vy ste to tak ľudsky vnímali. Lenže ja vidím aj za vaše myslenie, obmedzenie priestorom a časom. Hlboka som sa nadýchol, keď ma nahého ukladáte na kríž. Prestierate ho podo mňa, ako vtedy plášte. Posledný pohľad som venoval matke a teraz ležím a upieram oči na modrú oblohu. Milovaný človek, vieš, koľko milostí ti prináša môj kríž a moje prevodnuté ruky a nohy? Vieš, koľko milostí by ti prinieslo pokorné znášanie pribíjania k tvojmu krížu? Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Ťažký kríž, niesol Pán za nás všetkých. Kríž, ťažký kríž, zomrel na ňom Ježiš Král. Kríž, ťažký kríž, niesol Pán za nás všetkých. Kríž, ťažký kríž, zomrel na ňom Ježiš Král. Zastavenie 12. Smrť. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti.
ťažko sa mi dýcha. Obchádzajú ma vlody. A predsa som sa v delíriu musel usmiať, keď som si spomenul na svojich niekedy až príliš horlivých učeníkov. Bránili deťom, aby ku mne prichádzali. Hoci deti najúprimnejšie chápali, že som tu, lebo ich chránim a milujem. A tí, ktorí to chápu, sa dostanú k Otcovi do neba. Všetkých som vás nechal prísť ku mne. Chorých, hriešných, utrápených, nespravodlivých aj tých, ktorí hľadali odpustenie. Teraz pristúpil len Ján a moja mama. Milý Ján, buď jej synom a ty, mama, sa staň Jánovou mamou. A buďte ako deti. Milovaný človek, prečo neprichádzaš ani teraz? Chcem, aby si k mojim ranám pristúpil s dôverou a nie so strachom. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Kríž niesol Pán za nás všetkých. Kríž, ťažký kríž, zomrel na ňom Ježiš kráľ. Kríž, ťažký kríž, niesol Pán za nás všetkých. Kríž, ťažký kríž, zomrel na ňom Ježiš kráľ. Zastavenie 13. Pieta. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Už vás nevnímam ľudský. Otec ukončil utrpenie môjho tela a zavolal ma k sebe naspäť. Vidím, ako mi prevodí Boh. Vidím, ako sa Jozef z Arimatej ponáhľa požiadať Piláta o moje telo. Skladáte ma z kríža. Čoskoro budete umývať moje rany a zaviniete ma do čistého plátna. Spomeňte si vtedy, ako som ja umýval nohy učeníkom a skrze nich vám všetkým. Tiež som ich utrel do čistého plátna a povedal som, že aj vy tak máte robiť. S takou láskou, s akou teraz pristupujete k môjmu telu, kráčajte aj k druhým. Vždy tak, ako som ja miloval vás. Milovaný človek, neboj sa, nie si sám, ani keď sa cítiš celkom bez života. Príď, priviniem si ťa, ako mňa privinula moja mama. Umiem tvoje rany. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Otče náš, Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu, Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Kríž, ťažký kríž, niesol Pán za nás všetkých. Kríž,
Kríž, ťažký kríž, zomrel na ňom Ježiš kráľ. Kríž, ťažký kríž, niesol Pán za nás všetkých. Kríž, ťažký kríž, zomrel na ňom Ježiš kráľ. Zastavenie 14. Hrob. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Vkladáte ma do hrobu. Vidím, s akou bolesťou to robíte, lebo ešte nechápete. Snáď len moja milovaná matka cíti, že to nie je koniec, ale začiatok. Pamätáte sa, ako som prišiel do kraja, kde bývali moji priatelia Mária, Marta a Lazár? Lazár už nežil a všetci stratili nádej. Snáď si o mne mysleli, že som blázon, keď som povedal, aby otvorili hrob. Ja som poďakoval Otcovi, že vyslyšal moju prosbu o vzkriesenie Lazára. Utrpenie ani smrť už netrvajú večne. Otváram vám brány neba. Milovaný človek, keď sa cítiš bezradný, spomeň si na môj hrob a trpezlivo čakaj, lebo po smrti príde vzkriesenie. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Všetko som urobil novým. Utrpenie, smrť, aj život. A všetko som vám ponúkol. Teraz v tichu spoločne čakáme na veľkonočné ráno. Na stretnutie s Magdalénou, na opätovné stretnutie s učeníkmi. Premieňam všetko, aby sme sa raz mohli stretnúť tam, kde končí ticho hrobu a strach z nepoznaného. Aby sme sa raz mohli stretnúť doma, vo večnosti. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Za svätého Otca a na jeho úmysly. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami, požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Ježíš môj, pred Tvojou stojím obetou, stal si sa bláznom, zomrieť si šiel mnohokrát. Ja žasnem, ako máš ma rád, a stojím tu dnes ešte raz. A stojím tu dnes ešte raz. A znova hľadím na kríž, kde si svoj život dal. Som pokorený láskou, srdce zlomené mám. Znova ďakujem Ti, ďakujem, svoj život Ti dám. Najvyšší si teraz Ježiš na nebi,
nebeský vládca, raz budem tam stáť. Teraz však ja žasnem, ako máš ma ráda, chválu ti vzdám ešte raz. A chválu ti vzdám ešte raz. A znova hľadím na kríž, kde si svoj život dal. Som pokorený láskou, srdce zlomené mám. Znova ďakujem ti, ďakujem, svoj život ti dám. A ešte raz. A znova hľadím na kríž, kde si svoj život dal. Som pokorený láskou, srdce zlomené mám. Znova ďakujem ti, ďakujem, svoj život ti dám. Vďaka za tvoj kríž, vďaka za tvoj kríž, vďaka za tvoj kríž, priateľ môj. Vďaka za tvoj kríž, vďaka za tvoj kríž, vďaka za tvoj kríž, priateľ môj. A znova hľadím na kríž, kde si svoj život dal. Som pokorený láskou, srdce zlomené mám. Znova ďakujem ti, ďakujem, svoj život ti dám. Bratia a sestry, ešte pred myšlienkou a požehnaním chcel by som vyjadriť vďačnosť všetkým, ktorí ste sa zapájali do krížových ciest, či už animáciou, hraním, spievaním. Ďakujem aj pánu Kostolníkovi, Joškovi, že sa stará o Kalváriu, a takisto Jankovi Gavendovi, ktorý to tu aj stále čistí, aj s ďalšími, ktorí možno ani nevieme, ktorí tak pomáhajú. Ďakujeme vám. Dnes o 15:00 budeme pokračovať v slávení Veľkého piatku obradmi Veľkého piatku v našich kostoloch. A možno len myšlienka na záver, ako sa dá prežiť a prežívať tieto dni. Ja teraz ešte stojím tu v tieni a je aj zima, kto je v tieni, ale keď troška sa človek dá na to slniečko, už cítite, ako zohrieva. A možno to môže byť aj taký postoj do týchto dní, že Pán nás pozýva, aby sme možno nerobili my nejaké veľké veci, nejakú duchovnú akrobáciu, čo všetko sa musíme snažiť, čo všetko musíme spraviť voči nemu, voči druhým, ale len tak sa vystaviť tomu slnku, svetlu Božej lásky, ktoré chce o čosi viac tak zohriať naše srdce. Tak ja prajem, nech aj utrpenie Veľkého piatku, Ježišovu smrť, prežívame práve ako to Božie svetlo, to svetlo Božej lásky, ktoré chce o čosi viac tak zohriať to naše srdce, aby sme aj v kríži a v utrpení Pána Ježiša nevnímali len bolesť, ale kontemplovali v tom všetkom veľkú lásku, ktorá chce zohriať srdce každého z nás. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci a milosrdný Boh Otec, Syn i Duch Svätý. Choďte v pokoji.